Ahojte, máme tu ďalšie video, dneska to bude intervalový tréning, bude to intenzívnejšie cvičenie, ale vybrala som cviky, ktoré zvládnu naozaj aj začiatočníci. Bude to krátke, budeme 20 sekúnd makať na maximum a 10 sekúnd oddychovať. Použijeme komplexné cviky, tak aby sme aktivovali čo najviac svalových skupín a verím, že si teda dobre zacvičíte. Poďme na to! Začneme krátkou rozcvičkou, aby sme si aktivovali hlavné svalové skupiny a rozhýbali kloby, takže poďme znova iba nádych. Poď rovný chrbát do predklonu, trošku rozhýbeš, zaperuješ a vyroluj hore. Znova nádych, to isté druhá strana s výdychom, rovný chrbát, zaperuj žilku kolenu, poďme na stred a pomaličky roll up hore. Nádych, poď úklon, stred. Úklon, stred, ešte raz, pravá, ľavá, perfekt, poďme do rotácie, rozhýbeš a skombinujeme rotácia, úklon, ešte raz a úklon, perfekt, zatlačíš ramena dolu a poďme iba trapezy, krčná chrbtica, oblúčik, hlava, perfektne, rozhýbeme ramená, dopredu oblúčik, dozadu oblúčik. Poďme pravá, ľavá ruka, striedaš dozadu, dopredu a poď na obidve vzad a vpred. Perfektné, to isté spravíme s našimi klbami na nohách, takže rozhýbeme členok, koleno a veľký oblúk, bedrový klb. Poďte do maximálneho rozsahu. Dozadu aj dopredu. Je ono. Aby ste nespadli, ako ja práve pred chvíľou. Dozadu. Perfekt. A dopredu. Super, a ideme naspäť, znova koleno. Ľavá noha a členok. Perfektné. Tak, ideme na to. Mali by sme byť rozhýbaní. Ideme na prvý tabatový blok. Prvým našim cvikom je squat jump, kombinácia kardiocvičenia plus posilovania dolnej polky tela. Ideme na to, takže zadok dolu a iba preskakuje zo strany na stranu. Pevné brúško, široké ramená, otvorený hrudník a dýcháš. Výborne, ešte vydrž, 20 sekúnd zvládneš. Tak, sme na konci. Druhým cvikom bude side lunge. Jedna nožka pokrčená, zadok nízko, prenášaš váhu dozadu. Ideme na to, pravá strana. Side lunge. Hop, do zadok. Vykroč a dosadni, ako keby vzad. Znova aktívne brúško. Dýchaj, dýchaj. 10 sekúnd za nami. 5, 4, 3, 2, perfekt. Tretí cvik. Kombinácia práce hornej polovičky plus squat. Takme na to palce k hlave a poďme squat. Aktívne brúško, postavenie na šírku pánvy. Kolena chodidla až smerom dopredu. Roztiahni prsty na ruka. Silou, silou. 3, 2, 1. Perfekt. Štvrtý cvik, cvik na stred našeho tela. Sadneme si do diagonály. Vyvesíš, vtiahneš brúško, preklopíš pánvu a poď iba veslovať. Pomalý, bedený pohyb. Dýchaj, dýchaj. Dýchame. Hlava v predĺžení. Brúško stiahnuté. 5 to go. 3, 2, 1. Výborne, ideme znova hore. Ideme na ďalší kardio cvik. 5, Úplne jednoduchý. 3, 2, Takže pôjdeš iba 3 krát. Raz, dva. Hop. Hop. Zo strany na stranu a výskok. Hop. Hop. Tak, znížiš ťažisko a vyskočíš. 3, 2, 1. Výborne. 5. cvik. 6. Výpad vzad. Postavenie na šírku pánvy. Veľký krok vzad, aktívne brúško a váže dove. Krásne pomaličky. Dýchame.
našeho tela. Práca paží, dlhé paže. Skúsime výbušná sila. Takže mám hop, hop. Naozaj rýchly pohyb. Dýchame. Pevné brúško, dlhá chrbtica. Ramená od uší. Ešte 10 sekúnd. Malo by vás to naozaj páliť. Dýchame. 3, 2, 1. To je ono. Ideme na ďalší cvik. Sadneme si na zem. A pôjdeme iba zatlačiť proti klonu a späť. Pomaličký pohyb. Brúško stiahnuté, nemusíte vysoko dvíhať nožku, ale tlačíš. Výborne, to je ono. Hlava v predĺžení. Nezaklápajte ju vpred ani vzad. To je ono. Prvé tabatové kolo máte za sebou. Ideme na druhé. Ideme na prvý cvik. Bude to kardio cvik. Iba jednoduché knee a tep. Dobre? Aktívny stred. Držte dlhú chrbticu a poďme na to. Koleno. Tep. Koleno. Tep. Kto by chcel, môže ísť až dolu. Hop. Alebo môže jump. Tep. Jump. Ešte vydrž. Iba 20 sekúnd. 3, 2, 1. Perfekt. Takže to bola pravá noha. Ideme na plie. Kolena špičky vytočené von. Brúško stiahnuté, široké ramena. Stiahni pánvu dolu. A ideme iba úklon, stred. Výdych, nádych. Úklon a stred. Predstavte si, že trup máte medzi dvoma stenami. Čiže nepredkláňaš vpred ani vzad. Super. Ešte poď. Vydrž, dýchaj. Paráda. Ostaneš v pozícii. Preniesieš ťažisko hore. Dlhé paže. Ramená, lopatky stiahnuté, brúško aktívne. Tak, ideme iba rotácia, ako keby ste šroubovali žiarovky. Úplne jednoduchý cvik. Ale vytáčaj do maximáš. A dýchame. 4. Perfekt. Ešte vydržíme. Nie je to nič zložité. Posledné 3 sekundy. Paráda. Ideme na core, takže dostaňte sa do diagonály. Nožky na šírku pánvy, iba vyvesíš z kolien, brúško stiahni, hlava v predĺžení. A poď iba hop a tač. Hore a dole. Stále držíš pozíciu a iba páže pracujú. Nevyťahnuté ramena na uši. Nádych, výdych. Paráda, ešte vydržíme. Už sme skoro na konci. Dýchaj. Paráda, ideme hore. A opäť ten prvý cvik, akurát vymeníš nohu, dobre? Takže boli sme pravú, ideme ľavé koleno hore. Pripravení? Hop, tep. Alebo až dolu. Je to na vás, hej? Otočím sa z boku. A vyskočíš. Rovný chrbát, pevné brúško. Hop. A ešte poď. 5, 4, 3, 2, 1. To je ono. Druhý cvik. Low body, pôjdeme na squat. Takže zase aktivuj brúško, vtiahnutá brúšna stena. Pôjdem z boku, squat. Prenášaš váhu dozadu, váha na bekách. Nevystupujte zadok dozadu, naopak. Idú sedací kosti smerom k zemi. A výdych. Nádych, výdych. Ešte vydržíme. 5, 4, 3, 2, 1. Sme na ďalšom cviku. Ideme na prácu opäť našich paží. Takže roztiahnuté prsty a veľké kruhy. Aktívny vrch tela. Takže budete cítiť určite chrbát, ale aj paže. Ešte poď. Hore výdych, dolu nádych. Tak, to je ono. Nevytiahnite ramena za ženu celú na uši. 5, 4, 3, 2, To je ono. A ideme opäť na zem. Obľúbená diagonála. Tak, ten teraz menšia variácia. 2, 1. A pôjdeš iba tlačiť proti stehnám. Vyzerá to jednoducho, ale nie je to tak. Iba tlačíš. Zase brúšna stena vtiahnutá, hlava v predĺžení. Ramena, lopatky od uši. Tlačte, kým to dá. Ak
náhle cítiš kríže, uvoľníš skôr, ako cítite bolesť, hej? Teraz naozaj páli brúško. To je ono, máme to za sebou. Je za nami, ja verím, že ste si zamakali. Bol možno niečo kratší, ale verím, že rovnako intenzívne ako tie predošlé. Dajte mi zase vedieť, ako sa vám cvičilo a verím, že sa vidíme aj na budúce. A povedal som asi 6-krát verím. Ešte raz.